Takže čaute, čaute, ja som Endino a vítam vás pri ďalších novinkách z Reef Farming Simulator 22. No a pravdepodobne toto už sú ozaj také jedny z tých predposledných možno noviniek, ktoré tu na Farming Simulator 22 máme, pretože už sa dátum vydania blíži a od nového farmingu nás delí už len pár dní, takže si ukážeme teraz tieto novinky, ktoré nám tu vyšli. No a konkrétne tieto novinky sa budú týkať inteligentných pracovníkov. Tak áno, máme tu opäť ďalšie novinky z Reef Farming Simulator 22. No a tieto novinky, ako som už spomínal, v úvode sa týkajú inteligentných pracovníkov a trošku sa zoznámime, ako budú inteligentní pracovníci fungovať, respektíve zamestnanci, ktorých si budeme najímať na prácu na našej farme. Som na to naozaj zvedavý, pretože v 19 ani v 17 tí pracovníci nevedeli úplne niekedy dobre fungovať. Kopu práce ste niekedy museli urobiť za nich. A nebolo to úplne príjemné, pretože ako potom vám vo výsledku vyšlo nakoniec to, že pracovník vám zožral peniaze a museli ste si tú prácu nakoniec aj tak urobiť sami. A vyšlo vás to koľko razy lacnejšie, ako keď ste najímali nejakého pracovníka, keď ste si to urobili sami tú prácu. Ale teraz sa tu trošku zmenili pravidlá a trošku sa tí pracovníci vylepšili, takže poďme sa na to pozrieť, ako budú tí pracovníci fungovať na našej farme a celkovo aj keď im zadáme nejakú prácu. Ako môžete vidieť, tuto máme napísané aj nejaké celkové príkazy, ktoré sú tu nové, pretože doposiaľ tu príkazy ohľadom pracovníkov neboli, či to bol Farming Simulator 17 alebo 19, tak v 22 tu máme nejaké príkazy pre našich pracovníkov. Prvý príkaz máme go to, čo znamená, že pracovník odvezie stroj alebo nejaký prístroj alebo nástroj na špecifickú destináciu, ktorú mu určíme my. Takže my napríklad mu môžeme určiť, že dobre, odvezieš z obchodu novú techniku na našu farmu a ten pracovník to spraví za nejaký poplatok, nám privezie traktor, ktorý budeme mať kúpený už v obchode, ale nemusíme preň ísť my, ale dovezie nám ho automaticky náš pracovník. Potom tu máme ďalší príkaz field work, prakticky pracovník sa nám stará o pole a tým pádom my mu určíme presne, o ktoré pole sa má starať a s akou technikou sa má o to pole starať a čo na tom poli má robiť. Ďalšia položka je tu doručovanie, čo znamená, že pracovník nám bude doručovať rôzne obilniny a rôzne náklady do vybraných vykladacích staníc a dokonca to môže byť aj opakovanie, takže my môžeme prikázať napríklad, že budeme kosiť pšenicu, my budeme behať s kombajnom a on bude od nás odvážať pšenicu napríklad do mlynu a opakovane sa tam bude otáčať, príde potom s prázdnym vlekom, my ho znova naložíme a znova odvezie pšenicu do mlynu a takto sa to môže opakovať aj viackrát, keď si to uznáme za vhodné, že to ozaj potrebujeme napríklad doručiť do toho mlynu alebo do nejakej destinácie, kde prakticky nám to už bude potom aj generovať peniaze, napríklad priamo, že tú pšenicu odovzdáme nejakému obchodu a tým pádom ten pracovník síce nám bude spotrebovávať nejaké peniaze, ale celkovo nám pomôže s tou našou prácou pri tej našej farme a my tak môžeme byť ešte viacej produktívnejší. No a potom posledná položka je tu load and deliver a táto položka znamená, že pracovník si naloží náklad a automaticky ho doručí na stanicu, na ktorú ho pošleme, potom zoberie ďalší a doručí ho opäť ďalej a samozrejme môže to byť opäť opakovateľné, čo je naozaj paráda, že takto nám tí pracovníci budú spĺňať naše požiadavky a budú poslúchať naše príkazy, ktoré im prikážeme. A toto máme ešte aj screenshot, čo sa týka celkovo aj toho menu a ako to bude vyzerať, keď budeme tomu pracovníkovi zadávať prácu. Takže tuto máme symbol volantu a znamená to ako najímanie a práca s tými pracovníkmi, ktorí budú pracovať na našej farme. Máme tu create job, takže my pracovníkovi vyberieme celkovo, čo bude robiť, či bude doručovať, či bude nakladať, alebo či bude celkovo kosiť pole, alebo zasievať, alebo celkovo ešte nejakú ďalšiu prácu. Ďalej mu vyberieme stroj, na ktorom to bude robiť.
Napríklad tuto je to John Deere 7810. Potom mu vybereme celkovo buď vykladací bod, vykladaciu stanicu, kde to bude vykladať. Ďalej mu vyberieme, pokiaľ budeme potrebovať aj naložiť niečo, a odkiaľ to má presne naložiť. Normálne sa tam vyberú koordináty mapy. No a potom mu tam môžeme zadať, aby túto prácu vykonával dokola, alebo aby to vykonal iba raz. Čiže buď to bude opakovať tú prácu, alebo tú prácu nebude opakovať a vykoná tú prácu iba raz, čo znamená, že napríklad naložíme ho pšenicou a iba raz ho pošleme vyložiť pšenicu do mlynu a potom napríklad zvyšok už si budeme robiť sami, alebo to niekam budeme skladovať úplne inde, keď nebudeme chcieť to dávať do mlynu napríklad, alebo do nejakého obchodu, tak mu potom prikážeme, zapneme tam opakovanie a prikážeme mu napríklad, aby nám to dával na našu farmu a tak ďalej. Takže toto je fakt paráda, že môžeme takto pracovníkovi označiť to miesto, kam má ísť a on tam presne pôjde. A tým pádom tí pracovníci podľa mňa už budú na takej lepšej inteligencii a budú dokázať lepšie spolupracovať aj s nami ako farmármi a tým pádom nám aj odľahčia našu zložitú prácu na farme. A celkovo tu ešte máme písané, že budú postupne ešte aj optimalizovať tých pracovníkov do budúcna, aby samozrejme tá práca fungovala na tej našej farme. Takže určite možno aj v nejakých aktualizáciách do budúcna tí pracovníci ešte budú vylepšovaní a celkovo tam ešte budú pridávané aj nejaké ďalšie benefity, ktoré nám pomôžu rozvíjať našu farmu tým správnym smerom. Takže takto to má vyzerať. Majú byť prepracovaní inteligentní pracovníci a podľa mňa toto nám určite uľahčí prácu na našej farme, pretože na tej farme bude ozaj toho veľa, o čo sa budeme musieť starať, budeme musieť odhrnať sneh, budeme musieť pripravovať pole na zimu, budeme potom musieť pripravovať napríklad pole na jar na zasiatie a tak ďalej a tento kolobeh celý riadiť. Plus do toho napríklad, keď budeme mať časom nejaké skleníky, zvieratá, takže tej práce tam bude naozaj dosť a títo pracovníci nám v tom naozaj veľmi pomôžu. Pre dnešný diel ohľadom noviniek z Refarming Simulator 22 by to bolo naozaj všetko, takže ak sa vám videjko páčilo, tak ho určite ohodnote lajkom. No a pokiaľ nechcete prísť o ďalšie nové videjka a chcete byť informovaní o mojej tvorbe, tak si určite hoďte na mojom kanále odber a taktiež si určite hoďte aj follow na Twitch, kde budeme Farming Simulator 22 streamovať, ako náhle bude dostupný. No a nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute!